Keď by mám v rezidenčnej zóne a mám zaplatené, neviem tam zaparkovať. Veľa aut. Zdá sa mi, že zdražilo. No je to zlé. Aké skúsenosti máte s parkovaním tu v Košiciach? No, ťažko sa hľadá miesto, väčšinou na niektorých lokalitách a aj na tých platených. Aj keď by mám v rezidenčnej zóne a mám zaplatené, neviem tam zaparkovať. Veľa aut. Ale neviem čo. Málo miest. Málo miest. Hlavne v centre je drahé, ale mimo to je dobré. Zdá sa mi, že zdražilo. A dosť výrazne. A čo sa týka kapacity voľných miest? S tým som nemal problém, zatiaľ som vždycky zaparkoval. Myslím, že je to zdrahé, keď ho tak porovnáme s inými mestami. A čo sa týka kapacít? Je miesto, lebo odkedy... Fakt? Máte taký pocit, že je miesto? Ja som našiel asi 3-4 miesta teraz, keď som tu zastavil. Ste šťastný človek, ja vždy hľadám. Odkedy to? Musíte asi poznať miesta. Ale odkedy to? No len dajte nejaký tip. Pozerať, ale... Možno, že len neísť do tých najhustejších oblastí. Okolo 5-6, keď prejdete z Romu, hľadáte, krúžim po železníku, hľadám miesto. Teraz striktne idú po tých, čo parkujú na chodníkoch, ale keď nemajú kde, no tak neviem, ako sa to dá poriešiť v krátkej dobe, ale no je to zle.